Čo more? Ale nervóznosťou salátu. A vidíte, Jackie Chanovský, on už opět má demore. A zkusí nám. Je vázdl. Rušel. Nazdar, Jackie. Čau, sa zlobíš? Ne, dobrý. Ne, tak aby som byl tam, vieš, ako skôr, ale tak s Brufy som tam byl. Jo. Do toho prišiel Van Damme, more, Segal a títo, víš, tak kecali tam v baru. Ne, nechlastali, pivo sme akurát měli, jo. Aj to Segal si dal oný kávu, Turka. Ne. Doma sem teď. Ne, Jackie, akože v pohode, akože není problém. Čierna fotka moja. Co? Kto ti volal? Shakira? Čo chcela? Ach jo, mne mala podpísať noni, hej, na tie výživné, víš? Jo. A nič, tak Segal troška bol nakcaný, víš? Aj náš v pohode, no, akože. Aj Brufy tam, more, sa vozral, tam delal kopačky, more, na toho, na Van Dammeho, more. Úplne, more, blázen, to je čurák. Jo. Však zítra mám, no, Tom Cruise príde zítra do práce, má tam dláždiť. Jo. A, more, MacGyver, more, ten už je, buzeran, sám sa vybuchol, more, s onýma, more, s vybušninama. Ne. S bráchama som doma. Jo, jasný. Tak ja mu skúsim Bruce Lee mu zavolať, zavolám mu. No tak lebo prezvem mu ty, on má paušal, tak on ti zavolá. A stavte sa zítra takú kolem 7, 8, no, tak tam bude aj Van Damme, tam príde Segal, víš. Shakira, Britney Spears a takový, no. Jo. Ale kde je more Vierka Berkila, čo si blázen? Tak tam aj na Slovensku, a ty si kde more, v Hongkongu? A si stále chodíš s tým Černochem? Ja takhle ste nakrúcali. Jo, tak aj Tom Cruise bol takový. No nič, brácho, Jackie, počúvaj. Musím končiť, vieš, ako idem variť špagety s mortadelou, vieš, tak. Jo, tak Shakira chcela, dobrý. Nič, když tak mi zavolaj, čo ti povedal Segal na to, jo? Dobrý, čau. Čo povedal? Čo povedal? Zrušil Falatov, no ale mi váči, že sme mali Segali, alebo stali aj karty polové, pokru, žádne tak kokotiny. Dobrý, ideme variť hned.